So, Okay, yeah. hello Hannes, let me welcome you here at the Javorie Meditation Center. We are very glad that you came after so many tries and moving it online. We finally see you in person. It's very nice. So I'm glad we can run this almost 2 weeks course with you, and I hope everything will run smooth and we'll have a lot of new arahants after. Takže rád by som privítal Hannesa u nás v meditačnom centre. Som veľmi rád, že sa podarilo konečne už zorganizovať kurz naživo. Viackrát sme to s Hannesom pokúšali a vždy sme to presúvali do online priestoru. Teraz teda už môžeme mať takýto fyzický prezenčný kurz a teda aj Hannesovi prajem, aby mu to tu prebiehalo čo najpríjemnejšie, najľahšie. Okay, so I'm also glad to be able to be here. Welcome. And it's after several attempts we can have a retreat where teacher and practitioners can be here and in life. Takže ja som veľmi rád, že tu môžem byť a teda, že môžeme mať kurz, na ktorom aj učiteľ, aj meditujúci sú prítomní a nachádzajú sa v centre. So usually in the beginning of a Vipassana course, especially in Asia, they say, reflect, this is a very special occasion and there is not many of them, so use it well. Takže na začiatku vypasanového zásadu sa hovorí, a špeciálne v Ázii to spomínajú, že to je špeciálny čas, veľmi vzácny deň, tak si to všimnite, uvedomte a použite ho rozumne. So in the last months and year or two we have seen that indeed it is a special opportunity. A posledné mesiace a až rok teda nám tiež ukazujú, že naozaj je to špeciálna udalosť, ktorá sa udeje. What makes the Vipassana meditation so special is that it is a practice of, it is a wisdom practice. Čo robí meditáciu Vipassana takú špeciálnu, je to, že je to praktikovanie múdrosti. But wisdom not through reading or hearing, but through direct observation. Ale nie rozvoj múdrosti skrze čítanie alebo počúvanie, ale skrze priame pozorovanie. And so we are learning to really observe reality. Učíme sa skutočne pozorovať realitu. Not imaginations, not any ideas, but what we really can be aware of directly. Nepozorujeme nejaké predstavy a idei a myšlienky, ale priamo to, čo sa dá priamo pozorovať. So for this endeavor we need a certain container. A na toto podujatie, na túto vec, ktorú chceme robiť, potrebujeme určitý rámec. And what I want to speak about today is about the container. A dnes by som chcel hovoriť o tom rámci. Yeah. So retreat is considered to be a kind of safe place. Čiže zásed sa považuje za také bezpečné miesto. It's a place where you can really dedicate your time for more or less continuous mindfulness practice. A je to miesto, kde môžete praktikovať
túto meditáciu všímavosti viac menej nerušene. And a retreat also means retreat. A zásed teda v angličtine znamená, že sa stiahneme do ústrania. So we kind of retreat from our daily our usual daily life and our usual environment. Takže stiahneme sa do ústrania a to naše bežné prostredie z bežného života sa zmení na to prostredie toho ústrania. So that we can really also be with ourselves. Čiže naozaj dokážeme byť sami so sebou, alebo sami sebou. Because Vipassana meditation is also kind of looking inwardly. Pretože meditácia Vipassana je o pozeraní sa dovnútra. Seeing physical and mental processes. Pozorovanie fyzických a mentálnych procesov. And more than that. A viac ako to. It's kind of probing and seeing what is leading to more happiness and peace, what is leading to less happiness and peace. Je to také skúšanie, že čo vedie viac ku šťastiu a kľudu, alebo čo naopak vedie k menšiemu šťastiu a k menšiemu kľudu. What are the sources of inner self-made suffering? Čo sú zdroje nášho vnútorného utrpenia, ktoré si spôsobujeme sami. It's also about meeting what human experience is about. A je to aj o stretnutí sa s tým, o čom je ľudská existencia. Are all the assumptions we have about existence and life, are they true or maybe not? A aké máme nejaké predpojatia o živote, sú pravdivé alebo nepravdivé? So for this endeavor, and most of you have quite some time, 12 or 13 days. A na túto činnosť máme celkom dobrý čas, 12-13 dní. Let us create this safe container. Tak umožníme si vytvoriť taký bezpečný priestor. There are first so-called training rules or precepts. Sú takzvané pravidlá tréningu alebo predsazatia. Did you speak about? No. Okay. So, well, usually we chant them, we recite them every day, but now we have a good excuse not to recite them. Takže zvyčajne sa tieto predsazatia recitujú každý deň, ale teraz máme dobrú výhovorku, prečo ich nemusíme recitovať. That's a typical post-COVID example. To je dobrý príklad post-covidovej doby. It's like some people who have been in home office return to their workplace and they have no space anymore. Čo sa deje teraz možno je, že ľudia sa vrátia z home office do práce, ale už tam nemajú to miesto, ktoré tam mali. Or for 1 or 1.5 year chanting was not allowed. Alebo teda po vyše rok a pol chantingovanie, recitovanie nebolo povolené. So chanting books were stored away. Takže recitačné knižky boli odložené bokom. And they still just have to be found. Ale ešte stále čakajú na to, kým ich objavíme. Okay. So, but still I want to go really one by one into these 5 precepts that usually we chant in the morning. A ja teda pôjdem po jednom, teda po tých predsazatiach, ktoré sa zvyčajne ráno And they are recitujú. also there for creating a safe space for others. Oni tu sú aj preto, aby vytvorili bezpečné prostredie pre ostatných. But also for oneself.
ale aj pre seba. And first is not to kill intentionally any living being. Prvé predsavzatie je o tom, že nebudeme zabíjať živé bytosti s tým zámerom zabiť. Okay. Nebudeme to robiť vedome. Yeah. So maybe finding other ways of dealing with all kind of little beings. Čiže treba nájsť nejaký iný spôsob, ako zaobchádzame s tými maličkými bytostiami. So that means also to value life. No, čo vedie k tomu, že si ceníme život. The second is not to take what is not given. Druhé je, že nebudeme brať to, čo nie je dávané. So that we can leave doors open and have a sense of trust. No teda máme otvorené dvere, nezamykáme sa a vytvárame pocit dôvery. The third, and this is for the time of the retreat, to refrain from any sexual behavior. Tretie je teda špeciálne upravené na dobu zásedu a to je ten, že zanechávame akékoľvek sexuálne správanie. So kind of living celibate like in a monastery for these days. Čiže počas týchto dní budeme žiť akoby v celibáte v kláštore. And doesn't mean that there might not be any of such energies, but we are just mindful of whatever. Neznamená to, že tieto energie nejako zaniknú, ale jednoducho si ich všímame. Then the fourth is not to lie, to say the truth. Štvrté predsavzatie je, že nebudeme klamať, budeme hovoriť len pravdu. However, we are going into noble silence. A na zásade to teda povýšené ešte na to ušľachtilé mlčanie. So there is not too much opportunity to not tell the truth. Takže vlastne nemáme ani veľa príležitostí, kedy tú pravdu hovoriť. Except interviews. Okrem na interviu. Okay, so here when talking about experience and practice, also to just be straight and not to try to make it better or worse or whatever. Ale aj počas toho interviu je dôležité hovoriť k veci priamo a úprimne a nepridávať si tam niečo, neprikrášľovať si to alebo aj nezhoršovať si to. And then the fifth precept or training rule is to refrain from any intoxicating substances. A piate predsavzatie je, že sa zriekneme užívania látok, ktoré zatemňujú všímavosť, čiže no wine, no vodka. Žiadne víno, žiadna vodka. Or any drugs. So in order to develop a clear mind. Čiže vynechávame aj všetky drogy a nechávame rozvinúť čistú myseľ. So because we are not reciting it, I repeat it shortly. Keďže to teda nerecitujete všetci, tak ja to len zopakujem. Not killing by intention. Not taking what is not given. Refrain from sexual acts. Not to lie and not to take intoxicants. Takže zriekame sa zabíjania a brania veci, ktoré nie sú dávané, sexuálnych aktivít, nepravdivého hovorenia a otupovania všímavosti omamnými látkami. So then, what also we sometimes recite is the so-called refuge. A tiež, čo sa recituje, je tzv. Útočisko. And that's something beautiful that one kind of enters when we enter a retreat. Je to niečo veľmi pekné, do čoho tak vstupujeme, keď vstupujeme do ústrania. And that's called taking refuge to the Buddha, the Dhamma and the Sangha. Príjmame útočisko v Budhu, v Dhammu a v Sangu. And I shortly explain it. V
krátkosti to vysvetlím. And you don't have to become Buddhist. Neznamená to, že sa stávate buddhistami, But what we can do is to kind of place some trust for those days for practice. ale vytvára to určitú takú dôveru počas tých dní, ktoré tu budeme praktikovať. And to remind ourselves that we enter a practice here that has a long history. A nám to pripomína, že vstupujeme do praxe, ktorá má veľmi dlhú históriu. That has been encountered and taught about 2,500 years ago and then ongoing until now. Táto prax tu je a bola učená už pred 2500 rokmi a stále to učenie pokračuje až doteraz. So the Buddha, in a way, is a historical person and a teacher. Buddha je historická osoba a učiteľ. And the Dhamma is one aspect is what he was teaching. Dhamma je jeden aspekt, ako sa na toto slovo dá pozrieť, je teda ten obsah jeho náuky, to, čo učil. And Sangha means one aspect is those who practice this teaching. A jedno vysvetlenie slova sangha je, že to je zoskupenie ľudí, ktorí praktikujú toto učenie. But when I say taking refuge to the Buddha, then it might mean, well, I may not have a relation to this historical person. Some have, some not. A keď teda bereme to útočisko voči Budhovi, tak niekto si môže povedať, že ja nemám nejaký vzťah s touto historickou osobou. Niekto možno má, niekto nemá. But Buddha means, if translated also, to be awake. Ale Buddha vlastne znamená byť zobudený, prebudený. Yeah. So it's the human potential to be awake. Čiže je ľudským potenciálom prebudiť sa. And this awake doesn't merely mean not to sleep. Toto prebudenie neznamená len, že nespíme. Maybe there are certain levels of being awake. Možno je viacero úrovní, ako sa dá prebudiť. Deep sleep? No. But maybe dreaming and knowing to dream is a little bit awake. Hlboký spánok, to je jasné, tam to nie je. Taký jemnejší spánok, kde si už uvedomujeme, že snívame, to už je trochu prebudenie. Then waking up in the morning, but still a little bit cloudy, more awake. Potom to ranné zobudenie, kedy už sme zobudení, ale stále sme ešte taký trochu zatemnení, tak tam je viacej prebudenia. Stretching, moving, getting up, a little bit more awake. Potom sa natiahneme, zacvičíme si, prebudíme sa ešte viac, tak tam je ešte viac toho prebudenia. Having a strong coffee, really being awake. Potom si dáme silnú kávu a to už sme úplne zobudení. But it's still not that kind of awake we talk about. Ale to stále není to prebudenie, o ktorom sme tu hovorili. Rather, instead of having a strong coffee right after getting up, we have morning meditation here. Možno namiesto toho, že si dáme silnú kávu hneď potom, ako sa zabudíme, si môžeme dať silnú meditáciu. So to be awake also means to be more and more aware of often subconscious or automatic processes. Takže byť prebudený je tam tá vedomosť o tých našich rôznych podvedomých stavov. And it's usually over the days that we encounter how little we have been awake and how we can be more and more awake. Počas tých prvých dní si možno budeme viac uvedomovať, ako málo sme zobudení a ako stále viac a viac je tam tej bdelosti. And how also this being awake can carry us and
provide a safe space. A ako toto prebudzanie sa nás dokáže viesť a vytvárať viac takého bezpečného priestoru. And because we as human beings have the potential to be more and more and more awake, we can take refuge into this being awake. A keďže ako ľudia máme v sebe potenciál byť viac a viac prebudení, tak si môžeme vziať útočisko v to prebudenie. Yeah. And so taking refuge to the Dharma means not only the teaching of the Buddha, but also something like laws of nature. A zobratie útočisko voči Dhamme alebo Dharme vlastne nie je len to o tom učení, ktoré učil Buddha, ale aj o takých prírodzených zákonoch prírody. So when we are encountering certain experiences of reality, to open up to that. Takže keď prežívame určité aspekty reality, tak sa akoby otvárame voči tomu. Dhar, the Pali word, or also Sanskrit, maybe similar, actually means to carry. To carry. To carry. Čiže ten začiatok toho slova, čiže dhar, vlastne znamená niesť. So dharma also means that can carry us. Čiže dharma znamená to, čo nás vie niesť. That can prevent us from drowning. Čo vie zamedziť utopenie. Yeah. And it's something we can encounter. What are the factors in our heart and mind that can, when we cultivate it, carry us? Čiže aké sú to tie faktory v našej mysli a v našom srdci, ktoré nás dokážu viesť? And when we take refuge to the Sangha, that can mean that we are kind of valuing to practice together. A keď bereme útočisko voči Sange, tak oceňujeme to, že dokážeme praktikovať spolu, že tu je tá skupina. Traditionally, Sangha means the order of monks and nuns, Buddhist monks and nuns. Tradične to slovo znamená teda mníchov a mníšky v buddhistickej tradícii. Or it also means the group of awakened people. A tiež to znamená teda skupinu osvietených ľudí. But it also means in an extended sense those who practice Dharma together. Ale v takom širšom ponímaní to znamená alebo zahrňa aj ľudí, ktorí praktikujú. So when practicing here, we are helping each other. A keď tu takto praktikujeme, tak si navzájom pomáhame. It's usually easier than alone in a cave. Je to zvyčajne ľahšie, ako byť sám v jaskyni. Or in your living room. Alebo vo vašej obývačke. So for helping each other, it is also very important that each of you keep the noble silence. A na túto podporu jeden druhému je naozaj dôležité držať to ušľachtilé mlčanie. And the Buddha called it not just silence, but noble silence. Buddha to teda nenazval ticho, ale ušľachtilé ticho. Because it's not a kind of dead, dull silence. Čiže nie je to také mŕtve, tupé ticho. It's a silence where we are quite present and aware and open. Je to ticho, v ktorom sme prítomní a otvorení. Yeah. And it's a silence that one Christian monk was calling it, it's the silence like the silence of deep wood. A jeden kresťanský mních to nazýval ticho ako v hlbokom lese. So there's also some mystery about it.
Je tam taká záhadnosť okolo toho nejaká. But this silence is also very helpful for supporting an inner silence. Toto ticho vonkajšie je veľmi prospešné a podporné aj voči tomu vnútornému tichu. And there are many people who come for meditation because they kind of long for a bit more inner silence. Ľudia chodia meditovať, pretože túžia viac po tom vnútornom tichu. So first, the outer silence will rather highlight the inner non-silence. Takže na začiatku väčšinou to vonkajšie ticho zvýrazní to vnútorné neticho. But it's just the first step. Ale to je len prvý krok. So please be patient. Že buďte trpezliví. Be patient also with yourself and with the practice. Buďte trpezliví so sebou samým aj so svojou praxou. Because it takes certain time. Pretože to chvíľku trvá. And also be friendly. A buďte priateľskí. That's very important attitude, to be friendly with yourself and not to push yourself. Je veľmi dôležité byť voči sebe priateľský a netlačiť. So another aspect of meditation is to learn to be friendly with oneself and also to be open for the not perfect. Ďalší aspekt dôležitý v meditácii je byť priateľský voči sebe a aj prijať tú nedokonalosť. So being patient, certain friendliness, maybe a sense of inner humor can be helpful in a retreat. Takže byť taký priateľský a mať taký možno nejaký vnútorný humor je veľmi prospešné. And persevering. A vytrvalosť. So, but back to the noble silence. Ale späť ku šľachtilému mlčaniu. Some people are creative and think whispering is possible. A ľudia sú kreatívni a myslia si niekedy, že šepkanie je už možné. So, but noble silence also means be with yourself and not to get in contact through talking with others. Ušľachtilé mlčanie je aj o tom, že sme sami so sebou a nedochádza k tomu kontaktu s druhými. I know for some it can be challenging. Dokáže to byť niekedy náročné. I heard once from a Vipassana teacher who was teaching in South America. Raz som od jedného učiteľa, ktorý učil v Južnej Amerike, počul, He said the people were used to talk a lot usually. že ľudia sú zvyknutí veľa hovoriť. So in the Vipassana retreat they were talking with the trees. Takže počas vypassanového zásedu sa rozprávali so stromami. Okay, so if you really have to talk, Takže pokiaľ naozaj potrebujete hovoriť, then talk with the trees. tak sa rozprávajte so stromami. Okay. Of course, there are exceptions like working meditation, or you need something from me or from the organizers. Samozrejme sú nejaké výnimky počas karma jogy alebo počas niečoho, keď potrebujete si vybaviť s nami alebo s učiteľom. And otherwise, I really appreciate the noble silence. Ale inak teda si veľmi oceňujem ušľachtilé mlčanie. And very helpful is, and then maybe you have talked about that, is also to not use the mobile phones, not going in internet, not reading news and so on. Veľmi užitočné je aj teda vypnúť mobily, nepozerať správy a noviny a tak. So, that's about the noble silence. What also is helpful structure of the retreat is this timetable. It's still not on the board, but I'll put it there soon. It's a very good tactics.
They're still here, you see, they didn't run away because of that. Takže máme teda program na celý týždeň, ale ešte není na nástenke, ale čoskoro tam pribudne. So the idea of a schedule is, well, some people, once somebody came up to me and said, where is the time for myself? Ja sa mi stalo, že za mňou niekto prišiel a spýtal sa ma, a kde je tam čas pre mňa samého? Then I said, well, that's all time for yourself. A to celé je pre teba. But it's not such an individual time like we might be used to that we can do at any time what we like to do. Ale je to teda trošku iný koncept, že nie je to o tom, že si robíme hocikedy, čo sa nám zachce. But this schedule is really very helpful for. Actually, it can even be a relief because we don't have to think, what will I do now? It's here. Ale takýto rozvrh je teda veľmi nápomocný. Napríklad to dokáže byť aj poľahčujúce, pretože nemusíme vôbec mysleť, že čo vlastne máme robiť. Ja robím to, čo tam je napísané. The idea of a traditional Vipassana retreat is to provide the space for more or less continuous practice of mindfulness. Tá myšlienka za meditačným ústraním je vytvoriť kontinuálnu všímavosť, kontinuálny priestor na všímavosť. Because this really can develop a certain momentum. Pretože sa dá vytvoriť určitá zotrvačnosť. And it really can build up certain mindfulness and concentration over the days. A počas takýchto dní dokážeme rozvinúť všímavosť, aj koncentráciu dokáže narastať. And it might take in the beginning a certain effort, but with the time it might even be more at ease. Na začiatku to možno bude vyžadovať trochu úsilia, ale po chvíli, po čase sa to môže ustáliť a môže to byť aj s takou ľahkosťou. So the idea is to have 3 areas of practice. Takže máme takzvané 3 oblasti praxe. The formal sitting meditation. Formálna meditácia v sede. The formal walking meditation. Formálna meditácia v chôdzi. And the so-called daily activities, which is everything else. A takzvané denné aktivity, čo je všetko ostatné. And all 3 are equally important. A všetky 3 sú rovnako dôležité. However, there is a certain rhythm of sitting, walking, sitting. Ale je tam taký rytmus sedenie, chodenie. Yeah. So that we don't sit all the time, but we have this walking practice in between the movement and then bring the mindfulness and concentration to sitting again. Takže jednoducho je to tak spravené, aby sme nesedeli celý deň, je tam proste sed a chôdza a striedajú sa, aby sa vyrovnávali tie energie. And then there are the so-called daily activities like eating or having a break or you might have a walk. A potom sú tam tie denné aktivity ako jedenie alebo nejaká prechádzka alebo prípadne aj nejaká pauza. And the so-called karma yoga. A takzvaná karma yoga. For the sitting, there are a few beginners here. And what I would like to do as support is to every day at 9 there will be little input, little bit instruction for the day at 9 in the morning. Takže čo sa týka sedu, špeciálne pre začiatočníkov budem sa tomu trochu viac venovať a každý deň o 9:00, ten sed o 9:00 bude s takou témou dňa, že tam proste poviem pár slov o meditácii, o takom naštartovaní toho dňa. Probably in the first week that will be every day. Takže prvý týždeň to bude určite každý deň takto. In the second week, maybe only for the beginners who come for the second week.
A ten druhý týždeň už možno trochu menej, ale teda na začiatku to tam tiež bude, lebo prídu noví ľudia. Okay. And then also for the beginners, tomorrow at 2 in the afternoon, we will have a group meeting instruction in the lower meditation hall. A teda ešte špeciálne pre začiatočníkov bude to stretnutie o 2:00 dolu v dolnej meditačke. So that spares you the special 2 o'clock after lunch meditation. Takže to vás uchráni od tej meditácie v sede o 2:00 po obede. Which is a very special one. To je veľmi špeciálne. For some. Set. Okay. So, and what also will be support is that not tomorrow, but day after tomorrow, I will start with the so-called interviews or personal, I just know it in Italian, colloquy. Takže potom o 2 dní začneme s tými osobnými rozhovormi, alebo teda z interview. And there will be a list of people, and maybe in the beginning every second day, and then we will see if it will be how we will continue with this. Pribudne teda ten zoznam a každý človek pôjde zhruba alebo teda na začiatku raz za 2 dní na interview a potom časom uvidíme, ako sa to bude And for meniť. that, or in this context, I would like to say that you can write down experience if you want. There's no ban on writing. Takže môžete si prípadne písať vaše zážitky z meditácií. Nie je zákaz písania. So for some people that is a way of kind of digesting experience, or of just having it at hand when going to the interview. Pre niektorých to môže byť spôsob, ako stráviť všetky tie zážitky, ktoré sa dejú, a zároveň je to taká dobrá pomôcka pred tým interview si pozrieť, že čo sa vlastne dialo. But here it is very helpful or necessary to write down what you actually have experienced. Ale veľmi dôležité je zapisovať to, čo ste naozaj zažili. Not what your ideas are, what your plans are, what your analysis is. Nie, aké máte myšlienky, nápady alebo nejaké analýzy vašich zážitkov. So, to keep with the facts. Iba zaznamenajte fakty. So that would be really supportive. To bude veľmi podporné. Or you don't write it all, that's fine too. Alebo to nemusíte písať vôbec. Okay. Another helpful container for the retreat is what is called sense restraint. Sense restraint. Sense. Ďalší taký veľmi vhodný rámec na ústranie je zníženie našich zmyslových vnímaní. Taká ochrana toho zmyslového vnímania. So sense restraint means not to read, but it also means that we don't have to know everyone and know what everyone is doing, but rather to just keep what we do and not to allow our eyes to jump around too much. Čiže toto zníženie tohto nášho zmyslového vnímania je o tom, že nemusíme vedieť, čo všetko ostatní robia a stále vnímať to okolie nejak intenzívne. Je to o tom takom znížení tohto zmyslového vnímania vonkajších faktorov. So that can help to also to calm the mind. Dokáže to veľmi pomôcť utíšiť mysel. It doesn't mean that we are not looking at nature, for example. Neznamená to, že sa nepozeráme na prírodu napríklad.
But we can do it purposefully and mindfully. Ale môžeme to urobiť so zámerom a všímavo. So there is one thing that always is a topic for people, especially for newcomers at the Vipassana retreat. Yeah? And that's, there is no obligation to smile to everyone you meet. A spolu s týmto znižovaním týchto nemov je tam aj taký ten aspekt, ktorý hlavne začiatočníci veľakrát riešia, je, že nie je žiadna nejaké predpísané pravidlo, že by sme sa mali na všetkých usmievať. But there is also no obligation to judge a person who is not smiling as being a completely unhappy, miserable feeling person. Ale takisto není to žiaduce, aby sme ostatných nejakým spôsobom hodnotili, špeciálne tých, ktorí sa neusmievajú alebo vyzerajú nešťastne. So, especially beginners, you might, when doing walking meditation or meet a person who is very immersed in steps and looking not too bright. Špeciálne začiatočníci to niekedy riešia, že niektorí ľudia sú takí veľmi pomalí a takí úplne pohrúžení do seba a nevyzerajú moc zdravo. So, well, you may judge, but don't take it as reality. Ako môžete hodnotiť, ale neberte to ako skutočnosť, ako fakt. So, that's often in Vipassana retreats that people are more with themselves and not so open. Špeciálne na Vipassanových zásadoch sa teda deje to, že ľudia sú viac v sebe a nie sú až tak otvorení. And then at the end they might be open again. So it's not that a person is always like that. Ale nakoniec kurzu sa môžu znova otvoriť. To neznamená, že tí ľudia sú stále takí. So this is a little bit about also sometimes restraining the senses. Čiže toto je o tom reštrikcii z tých zmyslov. And sometimes being more immersed in just steps or inner processes. A je to o tom byť tak pohrúžený, ponorený do vnútorných procesov, do kráčania. There is one more support that the Buddha also was stressing for a retreat. And this is, do not overeat. Ďalšia taká vhodná pomôcka, ktorú aj Buddha spomínal, že je veľmi podporná na zásadoch, a to je teda, že neprejedajme sa. Or it's also called moderation in eating. Alebo teda byť striedmy v jedení. Or mindfulness in eating. Alebo všímavý v jedení. For some meditators, the only joy in the first days is the lunch. Pri niektorých meditujúcich jediná radosť dňa je obed. But it doesn't have to stay, to just always be like that. Ale to tak nemusí byť. The practice also can nourish from inside. Prax vás dokáže vyživovať znútra. Okay. It can be joyful, it can be peaceful. Dokáže byť radostná, dokáže byť mierumilovná. However, eating is important. We should not go fasting. Avšak jedenie je dôležité. Nemali by sme si dávať hladovku. So this definitely is not recommended. To jednoznačne není odporúčané. Because Vipassana practice needs energy. Pretože Vipassanová prax potrebuje energiu. But we can find out what is enough. Ale vieme si tak akoby nájsť, že koľko je dosť. For this also in the Theravada tradition, they do have something like 8 training rules, and one would be not to eat after lunch.
V teravadovej tradícii je vlastne 8 predsazatí alebo tréningových pravidiel a jedno z nich je, že nejeme po obede. So anyone who would like to do that, you are welcome. Každý, kto to chce takto mať, tak ste vítaní. And those who don't want to do it, there's anything, anyway not much. A tí, čo to tak nechcete mať, tak budete mať tie chudobné večere. We have this soup for dinner. You have a soup, Yeah. okay. It's a quite good group, only 8 people signed for it. Only 8 people signed for it. For the soup, Yes. okay. And there are some people who need to eat in the afternoon because they are relatively slim or very slim and need energy. Ale sú ľudia, ktorí potrebujú jesť po obede, pretože sú chudí a majú málo energie, tak musia jesť. Okay, so there is one thing that I would like to remind, that we do sit quite long. A jedna ešte vec, ktorú by som chcel pripomenúť, je, že sedíme teda pomerne dlho. And that might be very welcoming for more experienced meditators. To môže byť veľmi vhodné pre pokročilejších meditujúcich. And it might be a challenge for some. Ale môže to byť výzva pre niekoho iného. But I want to stress that first, you don't have to sit for 1 hour without moving. Ale čo by som chcel zdôrazniť je, že nemusíte sedieť 1 hodinu bez pohnutia. I very much also recommend after some time, maybe after 20-25 minutes, that you get up, you do some standing meditation. Môžete kľudne sa po 20 minútach postaviť a praktikovať meditáciu v stoji. So kind of silently get up, slowly get up, standing in front of your mat and open eyes or closed eyes. Jednoducho potichu, pomaly sa postavíte pred meditačnú podložku a zostanete stáť buď s otvorenými očami alebo so zavretými očami. Either like in sitting, feeling the breath going through the body. Alebo aj ak sedíte, môžete vnímať dých, ako prechádza vašim telom. Or you might just feel the sense of the standing body. Alebo môžete len tak si precítiť také pociťovanie stojaceho tela. The slight movements of the body standing. Alebo taký ľahký pohyb toho stojaceho tela. I mean, it's this almost 2-meter body and this small feet carrying all that. Je tam skoro 2-metrové telo, ktoré stojí na takých malých nohách. So you might feel chodidlách. Feet and the movements in the feet. Môžete cítiť také malé pohyby v chodidlách. So that can be an interruption of the sitting. To môže byť taká malé prerušenie sedenia. But not an interruption of mindfulness. Ale nie prerušenie všímavosti. And after 5 or 10 minutes or whatever, you might sit down again. A po 5 alebo 10 minútach alebo akomkoľvek čase si môžete opäť sadnúť. And this standing meditation is also recommended when the energy is low. A táto meditácia v stoji sa odporúča tiež, pokiaľ máte málo energie. And often in the first days people encounter more sometimes low energy. Špeciálne v tých prvých dňoch zásady ľudia sa stretávajú s takým málom energie. So their standing can maybe help. A to státie môže možno pomôcť. Or opening eyes a little bit maybe help. Alebo aj otvorenie očí môže pomôcť. But more about this later. A o tom teda viac neskôr. Okay. So if you move your posture, be aware of moving. Ale
keď sa teda hýbete, keď si pohýňate sa v tej pozícii, tak buďte vedomí toho pohybu. Or if you just stretch a leg in between, then be aware of moving. Čiže keď si napríklad vystrete nohu počas sedenia, tak si uvedomte ten pohyb. Maybe even be aware of the intention to move. Možno dokonca si aj všimnite najprv ten zámer, ktorý tam je. But you don't have to torture the body. Ale nemusíte sa mučiť. So it can also be done that you sit on a chair. Môžete kľudne sedieť na stoličke. Where are chairs? In front of the meditation hall, right here on the floor, on the top floor. So, or you sometimes sit on a chair. Ale takže sú stoličky tuto pred meditačkou a môžete na nich sedieť, ale môžete ale niekedy na nich sedieť. Or for the dhammatalk you sit on the chair. Alebo napríklad počas dhammatalku sedíte na stoličke. Just please don't lie down during the dhammatalk. Len si prosím vás nelíhajte počas dhammatalku. It's kind of respect to the Buddha, not to me, to the Buddha. Je to preukázanie určitého rešpektu voči Budhovi, nie voči mne, ale voči Budhovi. I think that should be enough, 1 hour. Any questions? To by asi mohlo byť všetko. Máte nejaké otázky? Okay. So if you arrived from far, if you are really in need of sleep, then skip the morning meditation, but only tomorrow. Takže pokiaľ ste prišli zďaleka a naozaj sa potrebujete vyspať, tak kľudne vynechajte tú prvú rannú meditáciu, ale iba zajtra. O 6:00. And then, after meditating quite a lot, we won't need so much sleep anymore. Ale po dlhšom čase, keď už budete rozmeditovaní, tak nebudete možno potrebovať toľko spánku. This is why there is getting up at 5 and sitting at 6. Preto stávame o 5:00 teda a meditujeme o 6:00. And maybe walking meditation after getting up before sitting, it's good to get going. A tá prvá hodina teda po zobudení je meditácia v chôdzi, pretože tá nás vie tak dobre rozprúdiť. And beginners, the instruction will be tomorrow at 9, and then at 10 I give instruction for walking meditation. Takže ešte zajtra špeciálne tam bude o 9:00 tá inštrukcia k sedeniu a o 10:00 bude inštrukcia k chodeniu. Okay, and then I will also give some instruction on how to sit. A dám aj inštrukcie k tomu, že ako sedieť. And the morning meditation you somehow get through it. A tá prvá meditácia rána pred raňajkami, tak tu nejako prežite. Okay. Thank you, Hannes. Thank you.